Tak ještě jednou dobrý den. Vítám vás na dnešním semináři, který vlastně pořádáme jako pokračující cyklus seminářů v rámci našeho projektu Integrita povrchu. Vítám jednak přednášející, kteří dneska tady budou mít svoje přednášky. Ty přednášky jsou koncipované tak, abyste mohli vy studenti klást dotazy. Vítám i vás studenty, kteří jste sem přišli, abyste se dozvěděli nějaké moderní informace týkající se tenkých vrstev, týkající se elektroniskrového obrábění, abyste se dozvěděli informace týkající se moderních DLC vrstev, případně i týkající se změn řezních hram. Chtěl bych přivítat i vlastně takto na dálku naše partnery v Ostravě, protože je to přenášeno na Ostravskou univerzitu. Chtěl bych přivítat i naše partnery na Technické univerzitě v Liberci, protože i tam je to vlastně přenášeno, kde také se vlastně v podobných místnostech shromáždili studenti i akademičtí pracovníci, aby vlastně mohli slyšet tyto naše přednášky. A také i pro ně bude potom dán prostor, kdyby měli nějaké dotazy, tak aby mohli přednášejícím položit dotazy. Program, tak tam došlo trošku ke změně, nicméně první přednášející, tak ten zůstává, takže já už bych teď neřečnil a poprosil bych, požádal bych pana inženýra Michala Bachratýho, kandidáta věd, aby ze Slovenské technické univerzity v Bratislavě tady přednesl svůj příspěvek na statické splňování povrchových vrstev na soustruhu SN50. Takže já mu tímto předávám slovo. Ďakujem. Takže vážení priatelia, tu prítomní a na diálku v Ostrave a v Liberci, tak dovolte, aby som vás zoznámil s tými našimi aktivitami v oblasti zlepšovania vlastností povrchových vrstiev a súčiastok po obrábaní. Takže celé toto naše snaženie je podporované v rámci úlohy, výskumnej úlohy VEGA. Chcel by som nás oboznámiť so statickým stejňovaním vonkajších povrchových vrstiev rotačných ploch. Čo sa týka vlastného spevňovania, tak tu by som vám predostrel rozhodujúce vplyvy a činitele, ktoré ovplyvňujú integritu povrchu a vlastne exploatačné vlastnosti tých súčiastok, či už vlastne vyrábaných súčiastok, alebo samotných nástrojov používaných v rámci obrábania. Takže ako vidíme na tom prvom slajde, tak do samotného procesu obrábania vstupujú všetky činitele, ako je teda stroj, nástroj, obrobok, rezné prostredie, technologické parametre obrábania, samotné sprievodné javy, a všetko sa tam odohráva v zóne rezania, teda vlastne skúmame tie pružnoplastické deformácie v koreni triesky. No a myslím, že do tohoto všetkého sa zapisuje do toho povrchu samotná technologičnosť, dedičnosť technologických operácií. Čiže tá história vytvárania toho povrchu. No a v konečnom rade to, čo vlastne vám chcem aj predostrieť, tak sú vlastne tie operácie priameho pôsobenia na veľkosť a orientáciu zvyškových napätí v tých povrchových vrstvách. Takže, ako som už povedal, všetky tieto parametre nám ovplyvňujú stav a priebeh a orientáciu zvyškových napätí. Čo sa týka stroja,
Je to teda samotný stav obrábacieho stroja, jeho tuhosť, ďalej teda tá následná použitá metóda obrábania. Čo sa týka nástroja, tak u nástroja hodnotíme, alebo teda sledujeme samotný rezný materiál a jeho vlastnosti. Tam spadá tvrdosť, jeho pevnosť a tepelná vodivosť, čo vlastne vplýva na vývoj tie sprievodné javy, na vývoj tepla a teploty v zóne rezania, na pôsobenie nástrojovrobok vo vzťahu k dopotrebovaniu a rezné sily. Čo sa týka nástroja, tak tam takisto sledujeme a je veľmi dôležité z hľadiska budúcich vlastností obrábaných ploch geometria, akou obrábame, a na základe teda geometrie, hlavne teda na čele rezného klina, samozrejme teda aj na chrbáte hlavnom a vedľajšom, spolu s pôsobením a zúčastňovaním sa aj polomeru zaudenia reznej hrany v samotnom procese rezania, a teda jej vplyv na pružnoplastické deformácie na odchádzajúcej reznej ploche a obrobenej ploche obrobku. Čo sa týka materiálu obrobku, tak isté, že to je tiež dôležitá oblasť skúmania, pretože jeho vlastnosti dávajú možnosť k vytváraniu tej pružnoplastickej deformácie a teda k naberaniu tých zvyškových napätí a ich priebehu do povrchových vrstiev. V neposlednom rade je dôležité, prosím, sa zaoberať aj funkciou rezného prostredia v samotnom procese obrábania, pretože je to piaty faktor obrábania, ktorý sa aktívne zúčastňuje na orientácii, zmene orientácie a veľkosti rezných síl vplyvom znižovania koeficientu trenia medzi kontaktnými plochami. Čo sa týka technologických parametrov obrábania, tak tam máme označené hrúbko odobranej vrstvy, posun a rezná rýchlosť, čiže takisto podľa týchto parametrov sa dokážeme pretvárať a plasticky deformovať tie povrchové vrstvy do rôznej hrúbky. Takže takže nech sa páči, tu sú predostreté metódy mechanického spevňovania, čiže to sú tie operácie dokončovania tých povrchov, ktoré sa rozdeľujú na statické a dynamické metódy. Tie metódy môžu byť realizované buď za sucha, alebo môžu byť realizované za prítomnosti rezného prostredia. Tie metódy ďalej môžu byť spevňované pevnými spevňovacími nástrojmi alebo prúdom častíc, ktoré potom prenášajú svoju energiu na ten povrch a teda deformujú nám tie povrchové vrstvy, pričom sa snažíme v tých povrchových vrstvách teda dosiahnuť miesto toho ťahového napätia tlakové. Čo sa týka statických metód spevňovania, tak to je vlastne to, čo si tu ukážeme, čo sme vlastne realizovali na našom pracovisku v Bratislave. Je to vlastne, to je rozdelené na statický tlak nástroja, či už kalibrovanie, alebo teda kombináciou toho kalibrovania, alebo
klzaním po spevňovanom povrchu, ako je to napríklad pri preťahovaní a dokončovaní tých preťahovaných ploch tými poslednými hladiacimi zubmi. A čo sa týka v tejto oblasti, ešte rozoznávame aj to odvalovanie nástroja po spevňovanom povrchu, môže to byť valček alebo dôločka. Dynamické metódy spevňovania povrchových vrstiev máme rozdelené, alebo teda sú tu gulôčkovanie, pneumodynamické gulôčkovanie, baltinovanie, hydroomielanie alebo omielanie a ultrazvukové spevňovanie, ktoré v minulosti sme robili aj na našom pracovisku, keď sme postavili zariadenie na spevňovanie a povrchových vrstiev už zakalených a vybrúsených krúžkov ložíc. Tu sú vymenované rozhodujúce účinky metód spevňovania. Je to vlastne vyhľadenie toho povrchu súčiastky a to je zlepšenie tých jednotlivých kritérií drsnosti po predchádzajúcom opracovaní. Jedná sa o celú alebo samotnú topografiu povrchu, ale aj o jednotlivé kritériá hodnotenia drsnosti, či už RA, ale hlavne o priebeh krivky nosného podielu povrchu, čiže snažíme sa vylepšiť tie parametre z hľadiska prenášania toho zaťaženia medzi pohybujúcimi sa súčiastkami. Spevnenie povrchovej vrstvy má za účel vlastne zmenu veľkosti a orientácie tých zvyškových napätí, takže zvyšujeme vlastne týmto spôsobom aj samotnú medzu a únavy. Takže požiadavky, z ktorých sme vychádzali pri konštrukcii toho nášho zariadenia, sú zhrnuté do jednoduchosti konštrukcie, možnosti použitia rôznych spevňovacích materiálov. V našom prípade sme používali oceľ a keramiku, kysličníkovú keramiku. To zariadenie sme postavili takým spôsobom, aby sme mohli aktívne merať a monitorovať normálové a tangenciálne zložky záťažovej sily. Neposlednou rade to bola teda možnosť využitia tých zariadení a tých meracích prostriedkov, ktorými náš ústav disponuje. No a vychádzali sme z analýzy tých rôznych konštrukcií. Na začiatok tu vidíte, že vlastne toto je tá najjednoduchšia zostava, kde vlastne ten nástroj je upnutý do nožovej hlavy a na sústruhu tou guľovou plochou vyhladzujeme ten povrch, pričom ten nástroj je upnutý v nožovej hlave. Ďalšia možnosť je použiť pohyblivý nástroj, ktorý je dotlačaný pružinou, pričom tu máme nonius na tom nástroji definovaný a odsiakovaný a následne teda máme možnosť teda nastaviť tú normálovú zložku záťažovej sily. Keďže tam tie nedostatky predošlého zariadenia spočívali v tom, že tam bolo vlastne klasické prednie, tak sme prešli k valivému spôsobu možnosti axiálneho pohybu, kde je ten nástroj upnutý na kolajovom vedení, ktoré sa dnes používa pri konštrukcii obrábacích strojov.
výhody sú vlastne v možnosti tohto systému, v možnosti nastavenia, možnosti nastavenia tej normálovej sily, pretože celý ten prípravok je posadený na silomer od firmy Tissler. Tu je ďalšia možnosť, veľmi jednoduchá, ale vlastne ktorá vylučuje použitie toho silomeru, že to máme tú možnosť tej normálovej sily definovať cez gravitačné definovanie tej záťaže a pákový mechanizmus. A ďalšia možnosť, ktorú sme analyzovali, tak bola možnosť vytvárania tej normálovej sily cez pneumatiku, respektíve cez hydrauliku, a teda sledovať jej veľkosť cez meranie toho tlaku vo valci. Tu je predostretá ďalšia možnosť, kde celý ten prípravok je umiestnený na silomery Tissler, kde ten pracovný nástroj je v axiálnom konvenčnom valivom vedení, ktoré predstavuje túto uloženie, a celý ten systém je uložený na priečnom suporte sústavu SN50. Tu, čo je dôležité si všimnúť, že vzadu na tom nástroji je pružný element, ktorý vlastne eliminuje a tie mikro a makro nerovnosti možné pri opracovávaní týmto spôsobom alebo spracovávaní, definovaní tej novej plochy. Takže tam sme použili poliuretanový materiál. Ako posledné je tu zadefinované vlastne ten systém, ktorý sme robili, čiže na základovej podložke je umiestnený dynamometer od firmy Tissler, kde na tom dynamometri je vyrobené to vedenie axiálne pre ten nástroj a zase s pružným elementom. No a výhody sú teda jednoznačné voči tým ostatným. Na konštrukciu sme použili materiál CERTA 80-85, čiže zliatinu hliníka. Tu máme spevňovací nástroj, v ktorom je v tejto časti nalepená guľová sferická plocha, gulička, v tomto prípade oceľová keramická. Lineárne púzdra sú od firmy Bosch, Rexroth. Vzadu máme ten tlmiaci prvok umiestnený tak, aby sme ho mohli ešte so skrutkou, polovacou skrutkou sme ho mohli nastavovať. Tie podmienky experimentu boli dané sústrovom SN50. Nástroj pre prípravu tej plochy sme použili stranový sústružnícky nôž pravý. Prípravky na meranie drsnosti meradla, obrobok používali sme 12.060. Rezné prostredie, v ktorom sme spevňovali, bol rezný olej od firmy Agip. No a tu sú teda meradlá, profilomer, dynamometer, tvrdomer, optický merací stroj. Takže technologické parametre pri definovaní tej
základnej východzej plochy boli rovnaké, reznú rýchlosť sme mali 123 m za minútu, posun na otáčku 2,2 mm a hĺbka odoberanej vrstvy 0,5 mm. Čo sa týka spevňovacích parametrov, tak rezná rýchlosť bola 7,7 mm. Menili sme v rámci tej zvolenej matice experimentu postupy. Menili sme posuvy, kde sme použili dva posuvy 0,08 a 0,11 mm na otáčku. Pri záťažových silách od 180 N až po 1000 N, pričom priemery guľových ploch boli 6 a 8 mm a spevňovacie materiály bola oceľ 19436 a písličníková keramika LDL3. V prostredí Metalcut S300 rezné oleje. Čiže tu je ten stránový nôž aj so zvolenou výmenou platničkou. Celé to bolo realizované na sústruhu takým spôsobom, že ten nástroj sme mali na zadnom suporte, pričom dynamometer sme mali v pozícii pomocného suportu osadený na základovej doske, a teda na tom dynamometri sme mali ten spevňovací systém. Tu je vyobrazený odmontovaný. Následne teda po danom spevňovaní sme pomocou sultroniku od Tejkulsko od Taylor Robsona sme kontrolovali a merali sme drsnosť na jednotlivých už zuplachtených plochách. Takže vlastne celé sa to všetko realizovalo na sústrohu. Tu máme teda parametre použitého dynamometra, ktorý meria teda v daných jednotlivých osiach tej našej X-ovej osy. Je to ten merací rozsah od minus 5 až do plus 5 kN. Takže merací rozsah nám vyhovovalo a osy Y-ovej takisto. Tu máme profilomer Taylor Hobson. Merali sme týmto starším typom tvrdomeru aj teda to samotné zošľachtovanie, ktoré sme následne zdokumentovali. No a samotný povrch sme kontrolovali ešte pomocou optického meracieho prístroja Spring Temperature 200, ktorým sme kontrolovali tie opotrebenia na tých sférických kulových teda plochách samotného spevňovacieho nástroja, ktorý máme tu. Tu vidíme, že tá plocha skutočne je potom spevňovaný, potom otieraný o ten povrch aj opotrebovaná. Takto to vyzerá na tej oceľovej guličke. No a tu máme tú písličníkovú keramiku, kde vlastne je to opotrebovanie neporovnateľne menšie, čiže sú tam iba nejaké zbytky toho súchytu, toho materiálu v rámci tej drsnosti a mikronerovnosti tej samotnej guličky. Tu sú výsledky samotných experimentov, čiže toto sú výsledky pre podmienky. Rezná rýchlosť, alebo teda rýchlosť oteru bola 7,7 mm, priemer guličky 6 mm a posun 0,8. Vychádzali sme z východzej drsnosti, ktorá mala hodnotu 2,2 mikrometra strednej aritmetickej odchylky drsnosti, a pričom to zlepšenie pri záťaži 180 N
bolo pri použití ocele na 1,62 mikrónu, pričom pri použití rezinej keramiky pri záťaži 180 N 0,45 mikrón. Čiže tu vidíte ten priebeh so zvyšovaním záťaže, ako sa nám vylepšuje tá drsnosť pri posuve 0,8. Takto to vyzerá pri posuve 0,011, čiže zase sme vychádzali z toho predošlého povrchu, ktorý mal 2,2 mikrónu strednú aritmetickú odchýlku drsnosti. Použitý materiál bola teda tá ocelová gulička a kysličníková keramika. Tu sú podmienky pre priemer 8 mm a teda to zlepšenie tej drsnosti dopadlo nasledovne, čiže dostali sme sa na 0,23 až 0,27 pri daných podmienkach na zlepšenie drsnosti toho povrchu. Takto to vyzerá pri použití kuličky s priemerom 8 mm, čiže tie rozdiely tam až také značné nie sú, a teda pri použití posuvu 0,11 mm. Čo sa týka merania tvrdosti, tak merali sme to iba tým klasickým tvrdomerom, a teda na základnom obrábaní sme tam mali tú pevnosť okolo tých 200-211. Vidíte, že so zvyšujúcou sa záťažou od tých 180 po 1000 N nám rastie aj tá tvrdosť, ktorá samozrejme tiež záleží aj od tej polohy, ktorej sme vlastne ten kit realizovali. Tu je teda zobrazená tá štruktúra toho povrchu a teda možnosti a teda miesta toho spevnenia tých povrchových vrstiev. Takže z mojej strany ďakujem vám za pozornosť, to je všetko a prosím, nech sa páči, otázky. Tak, teď je prostor pro dotazy. Pozdravy nemáme. Vyberte, taky nemáme dotazy. Tak, teď to zůstane na nás tady v Plzni, takže jestli ze strany studentů je nějaký dotaz, já bych se tím teda dovolil jeden dotaz. Chtěl jsem se zeptat, tam se asi jednalo o ocel C45 12.50 a to byla teda ve stavu klasickým tečka 1, co má žít normalizačně žíhaná. Nebo byla nějak speciálně? To byla normalizačně žíhaná, ten, myslím. Sledovala se tam nějak ta drsnost, protože ta kulička vlastně asi pravděpodobně ten materiál před sebou jako vyhrnula. A tudíž tam vlastně i v souvislosti s tím posuvem se vytvářel ten mechanismus toho té drsnosti. Takže jsme se sledovali i povrch, jaký tam jsou stopy. Co se týká toho povrchu, tak ten je zdokumentovaný, jeho kvalita iba v tomto případě iba sledovaním toho parametru strednej aritmetickej odchýlky drsnosti. Čo sa týka krivky nosného podielu povrchu, tak v tomto prípade sme ju nevyhodnocovali. Ale vzhľadom na to, že sme použili ten špičkový prostriedok od firmy Agic, rezný olej, tak sme zamedzili tvorbe toho nárastku a tým pádom to kozanie a tie presie pomery tam boli dostatočné na to, aby nevznikal súchyt a devastovalo to ten povrch. A čo sa týka priebehu zvyškových napätí, nie sme vybavené pracovisko pre sledovanie týchto parametrov, takže tu je vlastne ten priestor na tú spoluprácu. My by sme v budúcnosti chceli v tomto smere sledovať vlastne
hlavne vplyv väzného prostredia na samotný proces spevňovania, pretože tie mazacie vlastnosti rôznych väzných prostredí používaných v zóne rezania v našom prípade majú rôzny vplyv a tým teda aj vplývajú na to samotné silové pôsobenie medzi nástrojom a obrobkom a priebeh pružnoplastických deformácií. Takže my sme sledovali v tomto prípade iba ten parameter drsnosti, ktoré mali skôr. Mohl jsem si tato přednáška je zajímavá nejen tady pro naše studenty, ale i pro naše partnery v Liberci, kde třeba mají vlastně i přenosný difraktometr na měření zbytkových napětí přímo prostě v praxi, tak samozřejmě i pro Vysokou školu Báňskou technickou univerzitu v Ostravě, kde také vlastně se zabývají vráběním, takže určitě i tyto dva partneři by se možná s vámi nějak potom skontaktovali a hledali by vlastně možnost nějaké spolupráce. Čo sa týka tohoto experimentu na prvý pohľad, ten experiment vyzerá možno málo použiteľný, ale my sa na to takým spôsobom nedívame, pretože robíme v oblasti výskumu rezných kvapalín a sledujeme vplyv rezných kvapalín na spotrebu elektrické alebo spotrebu vôbec energie v procese rezania. Pričom sa ukazuje, že pre rôzne dodávané druhy rezných prostredí, ktoré používa odoberateľ, sa ukazuje pre dané podmienky obrábania až rozdiel prevyšujúci 10% spotreby energie na tú samotnú operáciu obrábania. A čo sa týka teda tohto experimentu, tak ten nám má dokumentovať vplyv toho rezného prostredia na zlepšenie v tomto prípade tých vlastností drsnosti alebo topografie toho samotného vytváraného povrchu a teda vplyv na zmenu súčiniteľa trenia, takže tým, že máme ten nástroj uložený na silomery od firmy Kistler, tak máme možnosť merať aj normálovú, aj tangenciálnu zložku sily, takže priamo vidíme, ako dané rezné prostredie v daných podmienkach sa prejavuje. Ďakujem. Ja si studenti vzpomněli nějaký dotaz. Mám jeden dotaz, jak se zmínili výsledný rozměry toho obrovku? Čo sa týka výsledných rozmerov, tak ako som už povedal, chceli sme a chceme týmto zariadením dokumentovať vlastnosti, hlavne teda vlastnosti tých rezných prostredí, ako vplývajú na samotnú plochu. No a tie rozmery isté, že sú dôležité, my sme ich nesledovali a menili by sa z časti by sa dali definovať a by sa dali odhaliť aj na tomto grafe, že podľa toho, čím viacej sa znižuje tá drsnosť toho povrchu, tak tým viacej sa ten materiál zhutňuje a rozmer sa zmenšuje. Čo sa týka tých rozmerov, tak tam je dôležité, okoľko sa nám zmení tá východzí rozmer tej plochy na ten finálny, záleží od tej poslednej operácie obrábania pred týmto zhutňovaním a hlavne teda záleží od geometrie rezného klina, čiže od úhlu nastavenia hlavnej reznej hrany, vedľajšej reznej hrany a polomeru hrotu a samozrejme súčinnosti s posuvom. Čiže čím máme väčší posuv pri tej finálnej operácii obrábania, tak tým je tam väčšia tá drsnosť a to zhutnenie je väčšie a tým pádom sa dostaneme na menší rozmer. Děkuji.
nás čas tlačí, tak ještě, jestli byste měli nějaké další dotazy, tak pan inženýr Michal Bachratý tedy bude vlastně celý dnešní dopolední cyklus.